Rekonštruujem už pomaly 2 roky a toto bol ten najnáročnejší týždeň môjho života. A tu je dôvod prečo. Mal som len 2 dni na to, aby sme vyhodili všetky plechy na strechu a meškali sme. Prišlo kopu problémov a všetko nasvedčovalo tomu, že nie je šanca stihnúť to. Zdolávanie prekážok a maximálne fyzické vyťaženie. Ak chceš vidieť, ako to dopadlo, sleduj do konca. Tento deň začal skutočne veľkým problémom. Hoď prišla strecha, z ktorej mám neskutočnú radosť, že konečne dorazila, šofér mi ju odmietol zobrať až hore, zložil mi ju dole pod kopcom, čo je skutočne veľký prúser, ktorý musím do dnešného večera vyriešiť. Tú strechu tu dole skrátka nechať nemôžem. Mrkajte na tú nádhernú farbu. Na to, aby sme ju vyniesli hore, sme mali len 3 ruky. Bola tu vedúca, ktorá nemá ešte ruku celkom zahojenú a tak sme začali špekulovať, ako tú strechu dostaneme hore. Začal som testovať rôzne varianty prenášania plechov tak, aby mohla vedúca pritom použiť iba jednu ruku. To však bolo nemožné. Tieto plechy sú robené na mieru a tie najväčšie z nich majú až 6 metrov. Presunúť to je takmer nereálne. Aj napriek tomu sme skúsili viacej variant. Jednou z nich bolo aj posúvať to. Skrátka som nadvihol plechy, podložili sa pod ne latky a plán bol taký, že ten plech iba posunieme, teda musíme využiť úplné minimum sily. Toto, dá sa povedať, fungovalo, ale nebolo to najlepším riešením. Ďalšia možnosť bola rovno plech posunúť dole kopcom na vozík, a takto ich tam dať zopár a potom to celé zobrať. To tiež nefungovalo úplne dobre, pretože tie plechy nemôžu byť poškriabané. Posledná možnosť bola nahodiť na vozík konštrukciu, teda paletu, na ktorej boli plechy naložené, skrátka ju tam poriadne upevniť, vždycky naložiť pár plechov, odnosiť to hore a tam ich vyložiť. Nakoniec som to zhodnotil, že je to tá jediná možnosť, ale aj napriek tomu nie je možné, aby sme to zvládli dvaja. Možnosti sa minuli. Urobiť to vo dvojici je nemožné alebo časovo veľmi náročné. Ak nezoženiem ľudí, strechu hore nedostaneme. V zúfalstve sme sedeli a rozmýšľali, čo s touto situáciou budeme robiť. Našťastie nás prišiel zachrániť vedúcej ocino, ktorý so sebou zobral aj 4 kamarátov. A takto spoznáte ľudí, na ktorých sa skutočne môžete spoľahnúť. Keď v strede týždňa potrebujete pomoc, za hodinu prídu. Som naozaj rád, že mám vo svojom živote takýchto skvelých ľudí. V 6-člennej skupine sme to mali za pár minút hore a ja som bol neuveriteľne šťastný. Neviete si predstaviť, ako som si vydýchol, keď sme sa hore otočili 4 krát a všetko bolo hore. Bola to neuveriteľná úľava a padol mi veľký kameň zo srdca. Chalanom som neskutočne vďačný. Hore to išla jedna radosť. Najskôr sme to iba podopierali v podstate takými lanami, pretože keď tam boli tie najdlhšie plechy naložené, tak to skoro lízalo zem. Dosť nás poťahala aj Kia 4, pretože ten kopec je pomerne ostrý a všetky plechy dokopy mali viac ako 1200 kg, čiže poriadna nálož. Neskôr sme skúsili taktiku fúriku, ktorým sme podopreli tie plechy. Táto taktika fungovala trošku horšie, ale nakoniec sme to nejako zvládli a dokopali. Plechy sme zložili na prijazdovej ceste pred horárňou na 2 kopy, pretože všetká krytina sa skladá z 2 kôp. Kopy A 6-metrových plechov, to je tá najdlhšia časť a najvyššie posadená časť strechy, ktorá bude najťažšia na osádzanie. A kopa B, to sú o niečo menšie plechy, ktoré prídu na zvyšok strechy. To, že dorazila strecha, ma neuveriteľne tešilo. Nevedel som sa dočkať momentu, až ju budem osádzať. Osadenie plechov na strechu je vyvrcholením takmer 2-ročnej usilovnej práci, ktorú som tu zanechal na horárni. A musím sa priznať, že už to chcem mať aj za sebou. Mať za sebou konečne tie starosti s tým, aké príde počasie a tak ďalej. Je to už proste skrátka moc. Osadenie plechov som si naplánoval na víkend. Má mi prísť menšia brigáda a musíme to za ten víkend stihnúť. Nedá sa inak. Skrátka na to máme 2 dni, ani o deň viac. A musí to byť hotové. Ešte predtým ma čaká neskutočne veľa roboty, na ktorú mám týždeň. Musím dokončiť podmurovanie, musím urobiť pár dôležitých vecí, ktoré nepočkajú, ako napríklad dokončiť paropriepustné fólie, laťovanie a dokonca aj hrebeň strechy.
A preto sa asi pýtate, čo tu blbnem so senom a s nejakými hráškami, keď mám toľko roboty. No, viete, v mojej naivite som predpokladal, že tej roboty nebude až tak veľa a mám na ňu dosť času. Taktiež som mal ďalšie podstatné roboty, ako je napríklad to spomínané podmurovanie a nejaké to seno a starostlivosť o kozy. Vedel som, že roboty je dosť veľa, ale mal som ešte dosť času. 5 dní bolo predo mnou. Preto som začal makať v podstate od skorého rána do neskorej noci. Makal som a vstával som o 5 za úsvitu a spať, alebo respektíve dovnútra som išiel, až keď som nevidel na prácu. Proste som makal, čo mi sily stačili. Ja som si kúpil nové vidly, kúpil som si ich, pretože majú široké tie špice, tieto. Ona už fakt má, musím zasvietiť, majú veľké tie špice a lepšie sa mi s tým bude nakladať hnoj. Problém je, že vyzerajú asi nejak takto a jo, boli fakt lacné. A videl som, že tá rúčka je takáto, takže to idem opraviť ešte narýchlo. Malý šrobik tam bol úplne retardovane daný. Jak to môžu takto predávať vôbec? A úplne v pohodičke. Tak, teraz to bude držať. By som bol, keby som bol záporák s vidlami v nejakom horore. A vyzerajú to ako Freddyho Krugerove one spajky. Čakať. Tak. Prvé dni vyzerali veľmi optimisticky. Vyzeralo to tak, že mám veľkú kopu času, že všetko stíham úplne v poriadku, ale toto sa veľmi rýchlo začalo meniť. Pomaly a precízne som pracoval na každej časti, ktorú som musel dokončiť. Vyrval som starú elektriku, ktorá tam už bola nepotrebná a premuroval som to novými tehlami. Nechal som tam malý otvor, ktorý tam predtým aj bol, aby ním mohol unikať vzduch. Pravdepodobne ho využijem na vetranie. Medzičasom prišli posledné potrebné veci na strechu, ako sú hrebenáče a taktiež záveterné lišty alebo lemovanie. Všetko bolo v úžasnej farbe, všetko dorazilo na čas a všetko dorazilo v perfektnom stave. Žiadne veľké škrabance ani poškodenie materiálu. Šeché materiál vyzeral skrátka výborne a ja som sa nemohol dočkať dňa, než to tam konečne všetko bude hore. Nezabúdal som na to množstvo roboty, ktoré ma čaká a v podstate som makal non-stop. Každým dňom mi začalo dochádzať, že nestíham. Že budem musieť pridať a makať oveľa rýchlejšie. To však má jeden háčik. Ľudia, mám to celé podmurované. Celá táto časť je hotová a podmurovaná. Yes! Týždne a týždne roboty a podmurovávania a je to konečne hotovo. Už len na druhú stranu a ešte raz to isté. Háčik, keď sa snažíte veci dokončiť rýchlo, je ten, že ich neurobíte poriadne. No a pri takejto rekonštrukcii je lepšie mať veci radšej poriadne než rýchlo. Preto som sa rozhodol pre poriadne. No a v tento deň ešte stále neuvedomený si tu odhrňam hnoj namiesto toho, aby som sa intenzívne venoval streche. Okrem premurovávania musím ísť teraz na chvíľku robiť aj nejakú inú robotu, jelikož nýbrž ačkoliv tu mi na moment vypadol zvuk. V podstate v týchto dňoch som si už začal uvedomovať, že musím proste všetnu svoju silu a energiu a aj čas venovať naplno len a len streche. Popisujem tam, koľko roboty ešte mám a ukazujem, čo všetko musím stihnúť predtým, než začneme osádzať strechu počas 2 dní, soboty a nedele, ktoré mali prísť. A ešte predtým musím urobiť jednu dôležitú vec a to je to, že musím dať sem také lišty, na ktoré príde lemovanie. A to musím mať predtým, než začneme osádzať celú strechu hotové, takže sa musím vrhnúť na ich prípravu. Poďme na to. Avšak ani počasie nebolo spokojné s mojimi výsledkami. What? Pozrite, čo som našiel. Úplný ješko.
Keď som prestal obdivovať oriešky, vrhol som sa späť do práce. Začal som natierať posledné lišty, ktoré tam musia ísť pred montážou a taktiež som si vyhodil posledné vrecia malty na premurovanie, ktoré budem potrebovať. A taktiež som sa potešil prvým paradajkám. Je už večer, ja som pri svojich obrých paradajkách a posledne dni sa začali červenať, avšak tu som si všimol jednu takú skovatú. Jo. Máme paradajku! Ja mám z toho obrovskú radosť. O pár dní idem nahadzovať plech na túto strechu, ale ešte predtým tam musím dokončiť pár podstatných vecí a jednou z nich je napríklad tento komín. Tento komín, ktorý je v žalostnom stave, opravovať ho už nemá význam, takže ho celý zbúram a nahradím novým systémom. A ja som sa rozhodol, že to budem robiť až na jeseň, teraz to nepotrebujem a nie je na to čas, takže ho iba sundám dole, tak pod krytinu a tú krytinu tam zatiaľ dám celú a potom keď sa bude robiť nový komín na jeseň, tak to tam skrátka vybudujem a urobím dieru v streche podľa nového komínu. Jo, bude to asi najlepšie riešenie, ale predtým ho ešte musím teda dať dole. Ešte predtým, než ho dám dole, alebo začnem ho rozoberať, tak by som sa rád pozrel na jednu veľmi dôležitú vec a to je to, že či ten komín vlastne je tehlový až po spod, po zem, alebo je tehlový iba po povrch múru. Uvidíme. Na búranie komínu som sa celkom tešil. Bude to zábavná robota. Trošku sa obávam, v akom stave je komín a toto testovanie robím hlavne preto, aby som vedel, aký veľký systém mám potom kúpiť. V dnešnej dobe potrebujete mať krásne vyvložkovaný komín a toto vyvložkované rozhodne nie je. Radšej zainvestujem do nového systému a celé to rozoberiem až po spodok a urobím tu krásny nový komín so systémom, s izoláciou a so všetkým potrebným. Je to proste komín. Bude sa tým kúriť a chcem to mať radšej 100% a dobre urobené, než aby som tu používal tento starý komín a riskoval, že to tu vyhorí. Takže radšej tak. Stav komínu ma nejako neprekvapil. Len veľmi málo som tam musel klepať a búrať ho kladivom. V podstate väčšinu tehál som len dával dole a hádzal som ich dole. Vôbec tam nedržali. Bol to už naozaj starý komín vo veľmi zlom stave. Bolo naozaj potrebné ho zbúrať a vymeniť za nový. Okrem toho, že sa veľmi hýbal a klepal, jeho veľmi chabé opravenie, ktoré som uskutočnil, rozhodne nebolo úplne bezpečné. Našťastie s tým nebolo až tak veľa roboty a za pár hodín bol celý komín, respektíve celý vrch komínu, ktorý som chcel zakryť, dole. Teraz nás to oveľa menej zdrží, nebude potrebné vyrezávať novú dieru, keďže ďalší komín bude aj o trošku menší. Stačí tam nahodiť plech a potom, keď sa bude robiť nový komín, tak tam vyrezať presnú dieru. Keď som mal všetky tieto práce hotové, mohol som sa konečne vrhnúť do toho najdôležitejšieho a to je dokončenie všetkých potrebných prác na streche. Ako prvé som samozrejme musel strechu odplachtovať. Na tento moment som sa tešil naozaj veľmi. Aj keď to nevždy išlo podľa mojich predstav, občas som totiž to zabudol nejaký ten kolík hore, nakoniec som všetky plachty dal dole. Zabudol som, ako veľa ich tam je. Celý dvor, predný aj zadný, bol plný obrovských plachiet, ktoré som veľmi dlho, celé hodiny, skladal. Než mi došlo, že to není priorita, tak som sa na to vykašľal a išiel som rýchlo robiť tú dôležitejšiu prácu. Ako prvá dôležitá práca bol hrebeň. Na hrebení musím doplniť paropriepustnú fóliu. Okrem doplnenia paropriepustnej fólie tam musím dokončiť samozrejme aj laťovanie, no a na štíte sa robí tzv. Čapica, ale k tomu sa vrátime až za chvíľočku. Makal som na tom, aby som tam doplnil paropriepustku a taktiež laťovanie. Už tu som videl, že nie je šanca, aby som to do víkendu stihol. Ale bol som odhodlaný to aspoň skúsiť, preto som makal ako sa len dalo. Taktiež som si uľahčoval prácu. Aj keď to nemám rád, dal som si opasok, kde som mal všetko pohodlne usadené a mohol som za sebou zobrať všechen potrebný materiál hore. Okrem opasku som využil taktiež batoh, kde som si dával latky, aby som ich nemusel nosiť v ruke a aby som ich odniesol čo najviac. Ľudia, makám od rána do večera. Snažím sa to pripraviť všetko, aby to bolo ready na osádzanie plechu. Mám na to len tento víkend, budúci týždeň má už začať pršať a rád by som mal proste celé a všetky plechy osadené do nedele, takže
Makám posledné dni od rána do večera, ale musím myslieť aj na to, aby mi zostala nejaká energia na víkend, kedy to bude najintenzívnejšie. Držte palce, snáď to stihnem. Tak, som momentálne hore na streche. Jo, a tu som vystrihol špic, pretože tam sa robí tzv. Čapica. A teraz vlastne toto prekryjem novou vrstvou, ktorá bude doliehať na toto, takže tu vznikne taká medzera a medzi krytinou bude medzera, takže tam bude krásne cirkulovať vzduch. Začína byť poriadne teplo, ale makám ďalej. Keď som mal konečne hotový vrch, došlo mi, že som ho robil oveľa dlhšie, ako som predpokladal. No a tie spodné časti nebudú o nič lepšie. Makal som, meral som a snažil som sa robiť čo najefektívnejšie a najlepšie. Avšak toto je gigantická, takmer 300 m štvorcová strecha. Nie je šanca, aby som to sám robil efektívne a aby som to sám stihol. Iba človek, ktorý niečo takéto robil, vie, aké náročné je niečo takéto. Navyše, keď ste na to úplne sám. Robota, ktorá vám vo dvojici trvá pár dní, o samote robíte týždne až mesiace. A robotu, ktorú máte v celej skupine ľudí hotovú za pár hodín, robíte sami dni až týždne. Nie je to skrátka jednoduché. Aj napriek tomu, že tu som už veľmi dobre vedel, že to nemám šancu stihnúť, rozhodol som sa uprednostiť kvalitu pred rýchlosťou. Aj keby sme mali cez víkend celý deň robiť na prípravách a strechu nedokončiť, radšej tú strechu spravím skrátka poriadne ako rýchlo. Som absolútne vyžmýkaný a vyšťavený, vonku už skoro nie je vôbec vidieť. Ja si zaleziem dovnútra, ale vôbec nestíham. Mám zajtra posledný deň na prípravy a potom je už víkend a cez víkend majú prísť prví ľudia a máme navyhadzovať všetky plechy na strechu, ale pokiaľ tá strecha nie je pripravená, tak nemôžeme začať. A potrebujeme celý víkend na to, aby to proste v nedeľu večer bolo všetko hotové. A to som si chcel ešte pošetriť energiu na ten víkend, ktorý bude najintenzívnejší. Nevládzem držať kameru v ruke. Bojím sa, že to prepálim. Optimizmus ma aj napriek prekážkam neopúšťal. Stále tu bola malá možnosť, že stihnem urobiť čo najviac roboty a keď prídu ľudia, stihneme ten zvyšok vo veľkej skupine urobiť rýchlo a plechy stále môžeme stihnúť za víkend osadiť. Tento sen ma stále drží. Je to v podstate môj cieľ a idem si za ním stoj čo stoj. Rozhodne sa nebudem vzdávať. Robím posledné úpravy. Naťahujem tam paropriepustnú fóliu a vidím, že tam budem musieť doplniť ešte 3 rady lát. V tom však prichádza prvé vyslobodenie, prvý pomocník. A ja tu už konečne nie som sám. Robota aj nálada idú odrazu od ruky. Všetko sa začína meniť k lepšiemu. Avšak stále to nie je dostatočne rýchle. A my stále nestíhame. Ďalšie problémy na seba nenechali dlho čakať. Krátke laty, nedostatok lát a ďalšie problémy. Aj keď som sa snažil byť pripravený na všetko, vždy prídu nové problémy. A na tejto streche ich bolo viac ako dosť. S pribúdajúcim časom pribúdalo aj množstvo ľudí. A konečne sme sa začali poriadne hýbať. Robota začala ísť poriadne od ruky. Každý mal na starosti niečo. Než prišiel piatok večer, na horárni sme boli 4 a robota išla od ruky. Aj napriek tomu, že nás tu bolo takéto veľké množstvo, prekážky nám stále padali pod nohy. Nedostatok lát som nakoniec vyriešil tým, že sme ich začali rezať. Namiesto toho, aby som utekal do obchodu a nakladal krátke 2 alebo 3 metrové laty, rozhodol som sa narezať 4-metrové. Dám ich tam po 2 radách a budú aj dostatočne hrubé. Tento problém by sme mali vyriešený. A aby som furt iba nenadával, okrem problémov prišlo aj jedno veľké vyslobodenie. Strecha je nameraná veľmi dobre.
Keď som skúšal kolíky a rozostupy, tak ten posledný, ktorý sa osádzal bez merania len podľa spodného, vyšiel absolútne na milimeter. A to je neuveriteľne uspokojivý pocit, keď viete, že to máte správne. Aby sme ušetrili nejaký čas a dohnali strátenú robotu, makali sme až do noci. S čelovkami a svetlami na streche, kým sme videli. A konečne tu bol ten deň. Deň D, sobota. Kedy sme začali makať na streche. Mali sme na to presne 2 dni. 2 dni na to osadiť takmer 300 metrov štvorcových plechu. Každý makal s vypätím síl. Boli sme odhodlaní dokončiť to. Mal som tu ten najlepší tím ľudí, ktorí ma držali a boli tu so mnou. Boli odhodlaní to tiež stihnúť. Malé detaily však nepustia. Ak to chcem mať poriadne, musím to robiť poriadne. A trvá to veľa času. Prvý plech sme na strechu začali dvíhať až na obed. Meškali sme pol dňa. Na to, že máme 2 dni, meškanie pol dňa je neskutočne zlé. No, ale nič sa nedá robiť. V tejto situácii sme boli. A musíme si máknuť, ak to chceme dohnať. Prvý plech bol na streche Cobidub, avšak keďže som nemal veľa času, musel som ho namerať v podstate v teréne. Jo, a toto sa ukázalo ako veľký problém. Ak uhnete iba o milimeter na streche dlhej 23 metrov, budete na konci kľudne o pár centimetrov hore alebo dole. Tieto plechy do seba zapadajú. Musia byť skrátka totálne rovné, aby vám to na konci vyšlo. Preto musí byť plech úplne presne v rovine. No, to nám úplne nevyšlo. A prvé 3 plechy sme museli odšrobovať a trošku narovnať. Áno, je to tak. Ďalšia obrovitánska strata času. Avšak keď už boli plechy konečne v rovine, mohli sme nahadzovať jeden plech za druhým a poriadne rýchlo ich montovať. 2 vrtačky, 2 strany, 2 ľudia, ktorí montujú z každej strany jeden plech. Začali sme tou najťažšou stranou. Je posadená najvyššie a idú tam tie najdlhšie až 6-metrové plechy. Nie je to žiadna sranda, ale keď budeme mať túto najťažšiu časť za sebou, pôjde to už jedna radosť. Vzadu sa plechy budú dvíhať oveľa jednoduchšie. No, 5 hodín ráno, ale jedna z výhod životu na samote je, že môžete robiť aj v nedeľu o 5. Prvý deň dopadol veľkým nezdarom. Namiesto toho, aby sme mali polku strechy zakrytú, mali sme zakrytú polky strechy. Čo je naozaj veľmi zlý výkon. Ale optimizmus nás stále neopúšťal. Stále sme boli všetci odhodlaní túto strechu skrátka dokončiť. Na naše prekvapenie sme mali zvyšok strechy zakrytý za necelé 3 hodiny. Mákali sme od skorého rána a v podstate do pár hodín, ešte tu poriadne ani nebolo slnko, sme mali celú polovicu strechy zakrytú. Toto nám nalialo optimizmus do motora. Bola nedeľa a my sme boli odhodlaní to dokončiť. Veď predsa za pár hodín sme stihli urobiť celú polovice strechy. Makali sme skutočne dobre a išlo nám to od ruky. Vedel som, že ak si mákneme, je tu stále šanca, že to stihneme dokončiť. Pár plechov na tejto časti je o niečo kratších. Mám pár krátkych plechov na to podložiť to a sú krátke preto, že pravdepodobne aj garáž, ktorá tu je, bude neskôr zrekonštruovaná. Takže preto sú tie plechy o trošku kratšie. Posledný plech sme museli trošku odstrihnúť. Odstrihnúť teda ten koniec. Nezapadlo to tam úplne najlepšie a trošku nás to zdržalo. Nakoniec sme ho tam však osadili a celá polovica strechy bola viac menej dokončená. Mohli sme sa vrhnúť na druhú stranu, kde sme sa rozdelili.
Najprv sme vždycky zdvihli jeden plech, ktorý dvaja ľudia vrtali a dvaja ľudia sa venovali dokončeniu latovania. Jo, je to tak. Latovanie nebolo celkom dokončené. Bolo tam ešte pár strán, ktoré potrebovali doplniť a keďže tam bolo dosť času medzi privrtaním plechov k streche, tak sme to celkom aj hravo dorobili. Ďalšia prekážka však na seba nenechala dlho čakať. Všetky radary začali panikáriť a hlásiť prichádzajúcu búrku. Podľa radarov to mal byť riadny Armagedon. Preto som sa rozhodol, že radšej obetujeme trošku času a osadíme aspoň na pol domu aj hrebenáče. To z toho dôvodu, keby prišla naozaj silná búrka, aby bola aspoň polovica obývaného baráku v bezpečí a v suchu. Aj napriek tomu, že jeden alebo teda dvaja ľudia pracovali na hrebenáči, sme postupovali vpred v zvyšku strechy. Dvaja ľudia relatívne hravo zvládali dvíhanie strechy a osádzanie ďalších panelov. A teraz vám prezradím malý spoiler. Aj keď všetky radary hlásili veľkú búrku, nakoniec nespadla ani kvapka. Wow, som v šoku a prekvapený. Super. Ďalšie problémy? Jo, je to tak, už mi príde blbé to hovoriť, na seba nenechali dlho čakať. Vedel som to síce už na začiatku, ale netušil som, že to bude až tak zlé. Minuli sa šrobiky. Je to tak. Šroby na ochytávanie plechu skrátka došli. Vyslali sme jedného profesionála do mesta do obchodu, aby dokúpil všetky potrebné šroby. Nemusíte sa báť, nesedeli sme tu. Mali sme našťastie dosť roboty. Pripravili sme všetky ostatné plechy a začali sme ich dvíhať na strechu, zatiaľ čo sme čakali na novú várku šróbov. V tomto bode sa však už slnko pomaly chýlilo k obzoru. A nám chýbalo osadiť ešte dobrých 10 plechov. Optimizmus začal vyprchávať. Mal som tu našťastie skvelý tím ľudí. A dvojica ma uistila, že tu budeme, pokiaľ to bude potrebné. Kľudne až do noci. Bol som odhodlaný makať, čo to pôjde. Ak tu so mnou zostanú, budeme makať až do noci. Bol som rád, že tu mám tak úžasných ľudí, že ma v tom nenechajú samého a že tu so mnou pobudnú, pokiaľ to bude potrebné. A tak aj bolo. Makali sme, makali a makali. Vrtačky sa nezastavili až do úplnej tmy. A keď sme už na robotu nevideli, nasadili sme čelovky. Zo strechy sme neliezli. Hoď prišla frustrácia aj nervozita, makali sme, až kým sa dalo. A prišla 10. hodina. A ako to dopadlo? Ranné lúče odhalili výsledok našej tvrdej práce. Aj keď sa to zdá, že je všetko v poriadku, na hubu sme padli pred cieľom. Je bolestivé sa na to dívať, ale v podstate je to výhra. Je to tak. Posledný plech trebalo rezať a keďže sa blížila 10. hodina, stopol som to. Posledný plech si však už sám narežem a hore ho už nejako dostaneme. A takto prebiehali tie najťažšie a najintenzívnejšie dni rekonštrukcie horárne a takto vyzerá, keď v dobrej partii osadíte strechu takmer celú až na hrebenáče a posledný plech za 2 dni. Tak, dobrodruhovia, je to skoro za nami. Ten najväčší projekt, ktorý som tu mal, ten najväčší projekt rekonštrukcie a tým je nová strecha, už dostal svoju korunku, dá sa povedať, a tým je samotná krytina. Nie je to ešte dokončené, mám tam ešte robotu, avšak moc sa s ňou neponáhlam. Stačí mi dokončiť hrebeňač, stačí mi sem dodať tých pár kúskov, urobiť nejaké tie odkvapy a ostatné veci a bude to všetko hotové. Aj takto to občas vyzerá pri rekonštrukcii. Niekedy proste bežíte a vypne vás pred cieľom. Avšak nie je to žiadna tragédia. Ten posledný plech, tam už skrátka nejako dostanem a prišrobujem a bude to hotové. Vždy, keď sa pozriem za seba na tú neuveriteľnú prácu a na tú nádhernú strechu, tak ma to skrátka teší. Je to absolútne iný a rozdielny druh radosti, pretože táto radosť je skrátka vydretá. Pochopí to len človek, ktorý si niečím takým prejde. Tento týždeň, v podstate 2 týždne boli neskutočne náročné a intenzívne a nepamätám si, že by som zažil niekedy takto pracovne náročné týždne. Ráno som vstal, veľmi skoro ráno za úsvitu a v podstate až kým som videl, tak som pracoval. Veľakrát boli teploty na 30 stupňov a ja som makal na streche, takže to bolo poriadne náročné, ale zvládol som to hlavne vďaka pomoci mojej rodine a priateľov, za čo som im veľmi vďačný. A jo, vďaka tomuto už po 2 rokoch, skoro 2 rokoch, nebudem mať žiadne starosti s tým,
a že môže dojsť akékoľvek počasie a mne je to už skrátka jedno, pretože nad mojou hlavou je už konečne poriadna krytina. Neviem opísať, ako mám z toho radosť ľudia. Nemusíte zúfať, pred nami je ešte veľmi veľa roboty. Predný štít, záklop, dokončovanie a potom sa vrhneme na ďalšie a ďalšie kopy roboty, ktoré ešte sú pred nami, aby bola horáreň dokončená. Avšak to najťažšie a ten najväčší projekt rekonštrukcie, ktorý tu bol, sa pomaly chýli ku koncu. A aby som zodpovedal na jednu z najtázanejších otázok, ktoré mi v poslednej dobe pristali do správ, kľudne mi napíšte na Instagram alebo na e-mail, je to otázka, či neľutujem túto rekonštrukciu a či by som do toho išiel znova. A odpoveď sa stále nemení vzhľadom na to, že od samého začiatku som vedel, do čoho idem a že to bude extrémne náročný projekt, prinieslo mi to veľa pozitívnych, ale aj negatívnych skúseností a hlavne zážitkov. Moja odpoveď sa stále nemení a stále to je áno. Aj napriek všetkému by som do toho išiel opäť. Tá radosť za to skrátka stojí. Dobrodruhovia, ja vám ďakujem za zhliadnutie. Veľmi si vážim podporu, ktorú tejto sérii dávate. Ak ste sa dostali až sem, prosím, zanechajte na videu like. Prihláste sa na odber, zapnite si aj zvonček, poprípade video zdieľajte alebo napíšte nejaký pekný komentár. Ak chcete byť tomuto projektu naozaj blízko a podporiť ma aj iným spôsobom, rozhodne sa prihláste na členstvo na tomto kanále. Najnižšie členstvo stojí necelé 2 €, čo je naozaj zanedbateľná suma, ale mne to veľmi pomôže. Ja vám ďakujem za každú podporu a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.